Uplynuli už nejaké časy a niekoľko vody preteklo Dunajom, čo sme sa naposledy s Lackom to o tom videli. Dobré ráno. Dobré ráno všetkým. Dobré ráno, vidím, že sa stále venuješ zdravému životnému štýlu. Tak snažím sa, tak vracia mi to tým, že nie som chorý a chvála Bohu, nemusím každý deň sedieť u lekárov, v čakárniach a teda. Dobre, zdravo vyzeráš ako 20-ročný model, tak povedz, ako to robíš. Aj sa cítim na to. No, pravidelne športujem, robím všetko možné, čo sa dá, aj aerobné aktivity, aj cvičím s činkami, čiže kombinujem to, čo je podľa mňa najvýhodnejšie, lebo cvičenie s činkami ti dodá sílu, aj ti tvaruje postavu, ale zase aerobná aktivita má úžasný vplyv na srdcovo-cievnu činnosť. Čiže som zistil, že keď som si išiel zahrať s chalami fotbal a dvakrát som zabehol telocvičný odbraný braniec, skoro som sa zosypal, tak som to trošku zlepšil tým, že som začal hrávať tenis, trochu boxovať a teda. Je to ale dobre. Niektorí ľudia teda uprednostňujú také tie pokojnejšie, ty si naozaj aktívny človek, niektorí ľudia majú pocit, že už keď sa dostanú k samotnej prechádzke, tak už pre svoje telo niečo urobili a lekári teda tvrdia, že naozaj, že tá chôdza v podstate je pre naše telo veľmi príjemná. No veril by si, že obyčajnou prechádzkou môžeš za hodinu spáliť okolo 1000 kJ? Neveril. No tak je to lekársky potvrdené. Ide o to, že chôdza je veľmi výhodná preto, lebo ona fakticky má výhody v tom, že nie je to náročné na športovú výstroj, ani nejak na prostredie a je málo závislá chôdza napríklad na počasí. Ale napriek tomu, že sa pri chôdzi v podstate vôbec nezapotíme? Aj tak? Ale zapotí sa, no tak samozrejme, keď niekto robí chôdzu tak, že urobí 5 krokov a potom 5 minút pozerá niekde hore, tak to nie. Treba tú chôdzu robiť, povedzme, začať tak s 10 minútami a postupne prejsť až do tej hodinky. A tu vidím, že naša cvičenkyňa sa teda pred chôdzou rozcvičuje? Hej? Pred každou aerobnou aktivitou je dobre sa rozcvičiť? Pred každou, Martin, však vieš, ty športu tiež veľa dávaš, však ja to viem. Šach hrám a no ale aj bicykluješ napríklad, to viem o tom. No pozri sa, teraz je zimné obdobie, tak treba tej rozcvičke venovať skutočne viacej pozornosti, lebo prídeme napríklad na to športovisko stuhnutí. Čiže tam hrozí potom nebezpečenstvo úrazu. V lete, keď si spotený, že zadok si môžeš tam škrabať od svrbenia, od potu, tak to je iné. Tam ten organizmus je horúci, skrátka tam netreba takú veľkú pozornosť na rozcvičke, ale aj ona pravidelne športuje, čiže tá rozcvička je mimoriadne dôležitá. Ináč by si napríklad neveril, že v podstate ti ľahko viem vyrátať podľa veku, akú by si mal držať pulzovú hodnotu. Ja viem tvoj vek, ale neprezradím, pokiaľ nedá súhlas. Nie, ja som diskrétny. Dobre, a tak ako na to tvoj vek by si mal, vzorec je 220 minus vek a 160% je dolná hranica a 75% horná. Čiže na tvoj vek... To je tepová frekvencia? Áno, držať zhruba v tom rozpätí. U teba to vychádza na tých 110 až 130 na minútu toho pulzu. A samozrejme, že napríklad, keď ideš určitú vzdialenosť, sa ráta, že 3 kJ spáliš na kilogram váhy a kilometr. Čiže keď váži niekto, povedzme, 90 kg, tak za kilometr to je 270 krát a krát 5 km, to je 1350 kJ. A odporúča sa takou cieľenou športovou aktivitou za týždeň spáli tak 8 až 10 tisíc kJ. No je to tu. Keď si dáš každý deň 1 hodinu prechádzky, alebo teda tej chôdze, tak spáliš okolo, ten spáli vyše 9 tisíc. Skrátka sa iba donútiť. Presne tak. Alebo potom je ešte jedna alternatíva, to je taká rozumná, preto sem k nám chodí Martin Mazan, lebo môžeš si upraviť skrátka svoj jedálniček a variť jedlá, ktoré nie sú príliš tučné. Aj keď neviem teraz, ty si tam dal vlastne slaninku hneď na dno toho hrnca. Nemusíme ju teoreticky použiť. Ale môže byť úplne dietná polivočka. Môžeme si dať aj slaninku troška, lebo ja som štýrý, mne ten metabolizmus to spracuje, že keď vidím niektorých, čo sú takí širokí, že je ich lepšie obrazne povedané preskakovať, ako obchádzať, tak týmto neradím. A tá športová aktivita dokáže strašne veľa spáliť tej energie, len väčšinou sa ľudia bohužiaľ prejedajú a najmä keď sú tu nejaké sviatky. No, takže Majka, ty pokojne tú slaninku môžeš. Pokračujte v tej polievočke, prosím. Martin mal výbornú poznámku, že by ho zaujímalo, kedy slečna naposledy jedla klobásku alebo teda nejakú tú slaninku, lebo vyzerá, že naozaj nikdy. Ale to je ten zdravý životný štýl. Možno áno, ťažko povedať. Tak keď chce vyzerať dobre, tak musí niečo pre to urobiť. Poďme mi variť. Zázraky do 3 dní nemožné o týždeň sa hovorí. Takže máme tu slaninku s cibulkou. Ako budeme pokračovať? Dáme tam zeleninu. Môžeš? Ja môžem. Môžeš ju pridať teda? Určite áno.